Já jsem rád, že dnes vláda schválila soubor legislativních opatření souhrnně nazvaný bezpečnostní novela. Cílem je nastavit jasná, vymahatelná a spravedlivá pravidla pro pobyt cizinců na území České republiky a posílit také kontrolní mechanismy. Jde o komplexní řešení napříč rezorty, kdy tento návrh mění 7 zákonů. Návrh je spravedlivý vůči těm, kdo dodržují zákony, dopadne na ty, kdo obcházejí a nerespektují naši platnou legislativu. Návrh zpřísňuje pravidla a zvyšuje trestní sazby v oblasti nelegální migrace, ještě více postihuje organizování nedovoleného překročení státní hranice. Upravuje systém dočasné ochrany tak, aby odpovídal aktuální situaci a omezoval možné zneužití systému. Dočasná ochrana nově zanikne v případě, že se její držitel nebude déle než 30 dnů zdržovat na území České republiky anebo bude páchat závažnou trestnou činnost. Přísnější budou také podmínky pro získání zvláštního dlouhodobého pobytu, včetně důslednějšího posuzování bezpečnostních rizik a kontroly daňových nedoplatků. Sjednocuje pravidla pro vozidla s ukrajinskou registrační značkou s pravidly platnými pro vozidla registrovaná v České republice, včetně povinných technických kontrol a emisí. Upřímně v tomhle s vládou souhlasím a myslím si, že je to úplně normální a rozumný krok. A říkám to jako člověk, který vůbec nemá problém s Ukrajincema jako takovejma. Naopak, spousta z nich tady normálně pracuje, chová se slušně, zapojili se do společnosti a někteří fakt utíkali před strašnou situací. A člověk jim lidsky pomůže rád. Ale právě proto musí být jasně oddělený normální slušní lidé od těch, kteří systém zneužívají. A tohle zpřísnění mi nepřijde nijak extrémní. Když někdo pobírá pomoc od českého státu, tak je snad logické, že se má opravdu nacházet v České republice a ne objíždět půl Evropy a zároveň brát dávky. To není žádná nenávist. To je úplně základní princip férovosti vůči českým daňovým poplatníkům. Stejně tak otázka kriminality. Pokud někdo přijde do země, dostane ochranu a pak začne páchat závažnou trestnou činnost, tak se nemůže divit, že stát zpřísní pravidla. To přece není nic šokujícího. Mně na tom naopak přijde důležitý, že vláda výslovně říká, netýká se to těch, kteří pracují a dodržují zákony. A přesně tak to má být. Slušní lidé nemají mít problém, ale systém nesmí být bez kontroly. A víš, co lidi štve nejvíc? Když mají pocit dvojího metru. Když český občan musí řešit každou korunu, každou dávku, každou povinnost a zároveň slyší o případech zneužívání systému. To pak strašně rychle vytváří napětí ve společnosti. Takže za mě tohle není žádná hysterie ani hon na uprchlíky. To je normální snaha nastavit jasná pravidla. Pomoc ano, ale musí být pod kontrolou a musí být férová. A upřímně, čím víc bude stát důsledný vůči zneužívání systému, tím menší bude odpor veřejnosti vůči těm slušným Ukrajincům, kteří tady opravdu chtějí normálně žít a pracovat. Takže jo, v tomhle mi to přijde jako rozumný krok a docela selský rozum. Je pre mňa to, čo predvádzajú naši reprezentanti na terajších majstrovstvách sveta veľkým príkladom a chcem za to poďakovať. Bez ohľadu na to, či to bude alebo nebude štvrťfinále, je to presne to, čo by sa malo očakávať nielen od športovcov, ale malo by sa to očakávať aj od verejne činných osôb. Ruku na srdce a byť sa až do posledného momentu. Je pre mňa potešením skonštatovať, že naše stretnutie, ktoré sme mali, bolo nielen koordinačné, ale predovšetkým ukázalo, že traja najvyšší ústavní činitelia, okrem možno malých nuansov, o ktorých hovoril pán prezident,
majú jasnú zhodu v zásadných otázkach zahraničnej politiky, ale aj v zásadných otázkach fungovania Slovenskej republiky ako také. Veľmi vítam, dámy a páni, dnešný priebeh koaličnej rady, ktorá bola pomerne krátka a ktorá sa dohodla na spoločnom postupe pri všetkých bodoch programu. Bolo to veľmi racionálne a ústretové a opätovne predstavitelia vládnej koalície potvrdili, že majú záujem pokračovať a majú záujem využiť celé toto volebné obdobie až do posledného dňa. Potvrdzujem, dámy a páni, že pred koaličnou radou prebehlo stretnutie, ktoré som absolvoval s predsedom Slovenskej národnej strany, pánom Andrejom Dankom, a s podpredsedom vlády a ministrom životného prostredia, pánom Tomášom Tarabom. Priznám sa bez mučenia, že neviem, aké boli mediálne výstupy, pokiaľ išlo o toto stretnutie, ako ho komentovali obidvaja zúčastnení. Dovolte mi, aby som ja k nemu zaujal nasledujúce stanovisko. Musím rešpektovať, že rezort životného prostredia je rezort, ktorý podľa koaličnej zmluvy patrí pod politickú kontrolu Slovenskej národnej strany. A pán Taraba je nominantom Slovenskej národnej strany. Rovnako musím rešpektovať, pretože pacta sunt servanda, zmluvy sa musia rešpektovať, že podľa koaličnej dohody platí, ak požiada koaličný partner o výmenu svojho nominanta v rezorte, ktorý má pod politickou kontrolou, podľa koaličnej zmluvy, hoci nie je nad ústavou Slovenskej republiky, má predseda vlády povinnosť predložiť návrh prezidentovi na takúto zmenu. Panuje politická nedôvera medzi Slovenskou národnou stranou a jej nominantom pánom Tarabom. Opakujem ešte raz, politická nedôvera. Pokiaľ ide o pracovné výkony pána Tarabu, je všeobecná zhoda, že to je dobrý minister s dobrými výsledkami, len ako keby Slovenská národná strana dostatočne nepociťovala prínos tohto rezortu v normálnej politickej práci, čo sa očakáva od rezortov, ktoré máte pod kontrolou. Aj to bol dôvod, pre ktorý som už obdržal od predsedu Slovenskej národnej strany návrh pred niekoľkými dňami na výmenu pána Tarabu, ale za podmienky rekonštrukcie vlády. Rekonštrukcia vlády sa nepripravuje, to je mediálna bublina, ale očakávam, že mi možno v najbližších hodinách alebo dňoch predloží predseda Slovenskej národnej strany ďalší návrh na odvolanie pána Tarabu, tentokrát bez akýchkoľvek podmienok, a ja budem stáť pred dilemou, ako sa k nemu časovo postaviť. Bol by som najradšej, keby sa opätovne obnovila politická dôvera medzi nominantom Slovenskej národnej strany a Slovenskou národnou stranou. A toto želám tejto politickej strane, pretože my potrebujeme stabilného, vnútorne stabilného partnera vo vládnej koalícii. Dávno sme nemali také súladné vzťahy medzi troma najvyššími ústavnými činiteľmi. Má to svoje historické dôvody, ale jednoducho to tak je. Nebudeme to teraz dávať na historické dôvody. Je to predovšetkým dané tým, že sa snažíme byť pragmatickí a racionálni a dávať do politiky zdravý rozum. A keď dávate do politiky zdravý rozum, racionalitu, tak potom z toho zväčša vychádzajú aj spoločné postoje, ktoré sme dnes na stretnutí prerokovali. Toto stretnutie nám umožňuje ísť do detailov niekedy. Keď sme sa zaoberali niektorými personálnymi otázkami v zahraničnej politike. Bežná prax, s ktorou pracujeme, sú to rozhodnutia, ktoré musíme prijať tak na úrovni Národnej rady, vlády, ale predovšetkým na úrovni hlavy štátu. A som rád, že aj tu máme nejaké spoločné názory, ako treba ďalej postupovať. Preto chcem poďakovať, vážený pán prezident, vážený pán predseda Národnej rady, za účasť na dnešnom rokovaní a bez akéhokoľvek zaváhania môžem odkázať